pozrieť, ako vyzerá živá rieka nezmenená. Živá rieka sa takto krásne kúkačí cez krajiny až do mora. Preto sa musí rieka kľukatiť, lebo keď príde záplava, tak sa má kde vyliať a rieka si ešte k tomu zoberie živiny zo sucha. Živá rieka má na svojich brehoch veľa stromov a rastlín. Stromy na pevnine sú dôležité preto, lebo padajú z nich listy do vody a s tými sa živia vodné organizmy. Na brehu je veľa takýchto krásnych koreňov. V živej rieke je plitká voda, ale aj hlboká. Živá rieka má veľa bočných ramien. Živé rieky musia mať aj takéto hlinité brehy a občas ich strhnúť, aby mali živiny. Takýto breh je dôležitý pre rybárikov, včelárikov a brehov. Živá rieka skrýva v sebe veľa života, ako napríklad váčky, podenky, nejaké larvy, potom vidry, aj krýváky, hady,